Dryzone izolačný krém je priekopnícke a efektívne riešenie proti vzlínajúcej vlhkosti. Náš kvalitný izolačný systém ponúka výbornú ochranu proti vzlínajúcej vlhkosti a zaisťuje dokonalé preniknutie injektážnej hmoty Dryzone do stavebnej konštrukcie múriva. Dryzone má 3-krát rýchlejšiu aplikáciu ako tradičné injektážne systémy, minimálne narušuje pohodlie majiteľov nehnuteľností. Vzhľadom k tomu, že je bez rozpúšťadiel, nie je žieravý a je nehorľavý, je bezpečný pri aplikácii. Dryzone – rýchle, čisté a efektívne riešenie proti vzlínajúcej vlhkosti. Veľa nehnuteľností trpí vlhkosťou v rôznych podobách. Veľmi časté sú napríklad kondenzácia, prenikanie dažďovej vody, prasknuté trúbky a nemali by byť zamieňané za vzlínajúcu vlhkosť. Najskôr je treba určiť zdroje vlhkosti pred tým, ako zvolíme vhodnú metódu k jej odstráneniu. Vzlínajúca vlhkosť je charakterizovaná prestupom zemnej vody cez konštrukciu budovy, vzlínaním v stene smerom hore a vyparovaním sa vo vnútri budovy, čo spôsobuje znehodnotenie malieb, opadávaním omietky a chátraním drevených častí objektu. Ak je vysoká úroveň vlhkosti v okolitom teréne a žiadna alebo porušená izolácia, potom voda môže prechádzať do budovy skrz póry v murive. Výskum ukázal, že hlavnými cestami pre prísun vlhkosti sú maltové špáry, ktoré pôsobia ako knot v olejovej lampe. Ako dochádza k neustálemu odparovaniu vlhkosti, rozpustné soly zostávajú na povrchu a vykryštalizujú do viditeľného solného pásu, ktorý ukazuje maximálnu výšku vzlínajúcej vlhkosti. Dokonca aj vtedy, keď je vytvorená izolácia proti vzlínajúcej vlhkosti, tak tieto soly pohlcujú vlhkosť z okolitého prostredia a spôsobujú, že stena zostáva vlhká. Systém Dryzone obsahuje dva základné prvky. Prvým je Dryzone patentovaný izolačný krém, ktorý vytvára bariéru proti vzlínajúcej vlhkosti. Druhým je soliam odolný systém omietok, ktorý izoluje soly v štruktúre muriva a chráni tak následne maľby a podobne. V okamžiku výskytu vzlínajúcej vlhkosti je potrebné odstrániť podlahovú krytinu a sokle, zároveň je potrebné odstrániť kontaminovanú omietku do výšky 1 meter nad úroveň podlahy alebo pol metra nad solný pás, podľa toho, čo je vyššie, a preškrabať špáry. Zároveň musí byť odstránené čokoľvek, čo by mohlo spôsobiť tzv. Premostenie. Aplikačné otvory s priemerom 12 mm sú vyvrtané vodorovne do špáry vo výške aspoň 150 mm nad úrovňou okolitého terénu. Hĺbka a umiestnenie vrtov je závislé na štruktúre muriva. Rozdiel medzi jednotlivými vrtmi by nemal presiahnuť 120 mm. Takmer všetky druhy muriva môžu byť vyvrtané z jednej strany jednou operáciou. Dryzone izolačný krém je dodávaný vo fóliových tubách pre jednoduchú manipuláciu. Tubu vložíme do aplikačnej pištole a ostrým nožom odstránime zvršok. Uzatvoríme pištol a všetko je pripravené k aplikácii. Aplikačnú trubičku vložíme až na koniec vyvrtaného otvoru, jemne stiskneme rukoveď pištole a pomaly vyťahujeme späť tak, aby sme len vyplnili otvor. Aplikáciu ukončíme 1 cm pred ústím otvoru. Vrty v exteriéri by mali byť po aplikácii uzatvorené napríklad maltou. Izolačný krém Dryzone bol vyvinutý, aby rýchlo využil vlhkosť obsiahnutú v stene, spojil sa s ňou a rozptýlil sa tak, aby maximalizoval prienik v maltovej vrstve. Patentované zloženie krému zapĺňa póry v maltovom podklade, odpudzuje vlhkosť a vytvára suchú zónu, Dryzone, ako účinnú bariéru proti vlhkosti. Unikátna silan-siloxanová receptúra obsahuje viac ako 60% aktívnej zložky a tým zabezpečuje dlhodobú ochranu proti vzlínajúcej vlhkosti. Ako náhle je aplikovaný Dryzone, je potrebné znova omietnúť stenu.
Mal by byť aplikovaný Renegard Gold, čo je špeciálna prísada do omietok zabraňujúca priechodu hygroskopickým soliam obsiahnutých v murive. Posledná vrstva omietky je potom použitá ako hladký povrch pre dekoratívne účely. Všetky práce by mali byť ukončené nad úrovňou podlahy tak, aby sa zabránilo prechodu vlhkosti a všetko vlhké drevo by malo byť fyzicky izolované od steny pomocou izolačnej fólie. Ako náhle sú vnútorné omietky vysušené, môže byť aplikovaný jednoročný dočasný dekoratívny náter a môže dôjsť i k obnove soklov a lemovania. Alternatívnou metódou pre znova omietnutie je použitie Oldroyd XP plaster fólie. Môže byť pripevnená na existujúcu omietku a na nej bude aplikovaná ľahká omietka. Táto metóda poskytuje trvalo odolnú vrstvu voči soliam a ponúka možnosť použitia ľahkých alebo vápenných omietok. Systém DryZone je výsledkom viac ako 10-ročného výskumu a vývoja, ktorého vyústením je produkt, ktorý prekonáva konkurenčné výrobky. Unikátne zloženie DryZone bolo intenzívne testované vo veľkom počte mált rozličného zloženia, porozity a alkality tak, aby bola zaistená účinnosť u stavieb rôzneho veku. DryZone – rýchle, čisté a efektívne riešenie proti vzlínajúcej vlhkosti. Záruky sú poskytované na aplikácie urobené odbornými firmami.